Čaute, rozmýšľali ste niekedy nad tým, či sa dá Windows pustiť čisto cez USBčko bez použitia nejakých externých diskov? V tomto videu vám poviem, ako si takéto Ready to Go USB vytvoriť. Prvé, čo teda musíme spraviť, tak si musíme stiahnuť inštalačku Windowsu. Je už teda na vás, či si zvolíte Windows 11, 10 alebo nejaké staršie verzie. Ide teda o to, ktorý Windows chcete používať. Takže ja si teda zvolím Windows 11, dám teda stiahnuť. Keď sa nám teda stiahne, tak iba otvorím. Dám prijať. Dám ďalej. A tunok vlastne je ten hlavný krok, ktorý musíte spraviť, lebo my vlastne nepotrebujeme inštalačku Windowsu, ale potrebujeme priamo ISO súbor, takže si zvolíme ISO súbor, dáme ďalej. Teraz si zvolíme, kam si ten ISO súbor chceme stiahnuť. Dáme uložiť. Ja som si teda tento ISO súbor už stiahol, aby som vlastne nemusel čakať. Ďalej si teda potrebujeme stiahnuť program Rufus, ktorý vlastne slúži na formátovanie USBčka, cez ktorý vlastne si teda to Ready to Go USB vieme pomerne ľahko vytvoriť, takže pôjdeme na tento link a zvolíme si buď štandardný alebo portable, je to teda na vás, ja zvolím normálne štandardný, teda toto exečko. Keď sa nám teda to exečko stiahne, tak si ho zapneme. Vlastne ukáže sa nám tu takáto tabuľka, kde si potrebujeme teda zvoliť USBčko, takže ja zvolím toto moje 64 GB USBčko. A vlastne potrebujeme si teraz pridať to naše ISO, ktoré sme si vytvorili cez ten Media Creation Tool. Takže zvolím si to ISO, čo mám uložené. Ďalej nezabudnite namiesto štandardná inštalácia zvoliť teda prenosná Ready to Go. Ďalej si tu dajte GPT, nie MBR, aby vám išlo vlastne UEFIčko nastaviť bez CSM. A vlastne veľkosť bajtov si môžete dať predvolené, alebo môžete dať aj trošku vyššie, ako je tých 8192. Takže keď to máme teda nastavené, tak môžeme dať Start. Teraz sa nás to ešte teda spýta, ktorý konkrétny Windows si z toho ISA chceme vybrať, alebo teda si chceme dať na to USBčko. Tak ja zvolím teda Windows Home, lebo Pročko mi teraz netreba momentálne. Takže dám OK. Ďalej teda máme možnosť si vytvoriť rovno používateľské konto vlastne na tom ako Windowse, bez toho aby sme na začiatku sa museli preklikávať cez nejaké rôzne diagnostické údaje a tak ďalej. Vlastne tie môžeme zakázať rovno tunok. A môžeme vlastne zakázať aj veci ako je Copilot, OneDrive, proste tieto klasické veci. Ďalej teda dáme OK. Zasa dáme OK. A teraz už iba chvíľku počkáme, kým sa nám to USBčko správne naformatuje. Keď sa nám USBčko naformatuje, tak Rufus vlastne môžeme zavrieť. A už nám stačí teda iba USBčko otestovať. Ešte aby som nezabudol, tak toto USBčko, alebo teda Windows Ready to Go USB, je OK používať raz za čas, ale neodporúčam veľmi používať dennodenne alebo proste často, kvôli tomu, že vlastne toto USBčko sa dosť tým opotrebováva, keďže to není ako nejaký klasický externý disk, ktorý toho vydrží viac, alebo teda viacej zápisov a tak ďalej. Ak sa ti toto video páčilo, môžeš zanechať odber a like a zatiaľ čau.